a snaží sa každému hercovi dať takú nejakú rolu, aby mu sadla. Tak. A občas v tých hrách, alebo neviem, či v tých hrách si mala aj nejaké pikantné scény, ktoré ti povedali, že možno toto nezahrám, alebo si to musela možno ináč. Hrajú ochotníci pikantné scény? Pikantné a vieš, lebo niekto sa môže hanbiť výzliec, vieš, akože nemyslím teraz celý, hej, ale tak chlapi dať dole tričko, alebo čo neviem, hrať v slipoch, alebo neviem, však sú rôzne Áno, mali sme aj takéto, že sa museli vyzliecť. A čo na to títo ochotníci? Chalani to mali tak, že do treniek sa museli vyzliecť. Tak tí boli radi, tým to nerobí problém. Vôbec im to nerobilo problém. Mala som pocit, že ešte tú scénu si najviac užívali. Máme ten pocit, že práca ťa musí baviť a až potom má zmysel. My, makléri so srdcom, vám aj bežnú prácu vieme spríjemniť. Dnešná téma a tohto podcastu bude taká celkom zaujímavá. Spojíme umenie s realitami. A mojím hosťom v dnešnom podcaste je, možno to povedať, moja kamoška, moja šéfka z divadla, Laura Todd. Ahoj, Lauri. Ahoj, čau. A Lauri, ja som ťa spoznal asi niekedy začiatkom tohto roka, kde ste ma prijali do vášho ochotníckeho divadla. Ale kým prejdeme k tomu samotnému divadlu, mňa strašne zaujíma to, ako si sa vlastne vôbec dostala do takéto umeleckej sféry a možno keď nám trošku opíšeš, čo vlastne robíš. Momentálne som učiteľka na konzervatóriu, ale v prvom rade teda tá moja cesta bola o mnoho dlhšia k tomuto celému umeniu a podobne. Tak keď som bola malá, tak som pišťala doma rodičom za ušami, že chcem hrať na klavíri a tak. A teda jedného dňa sa rozhodli, že už to nevydržia, tak ma dajú niekam do zušky. Takže som začala chodiť na zušku a teda to je základná umelecká škola a vlastne začala som študovať spev, pretože počas primačiek si ma vyskúšali aj zo spevu a teda povedali mi, aby som išla študovať spev. Takže som študovala klavír so spevom, no a nejako postupom času som sa nejakým všelijakými okolnostiami, ktoré ma v živote ovplyvňovali, teda dostala k tomu, že by som veľmi rada hrala divadlo a konkrétne ti aj poviem bod, ktorý to bolo, že mali sme v tej základnej umeleckej škole sme mali taký výber. Nás vyberali do pripravovaného muzikálu Jozef a jeho zázračný farebný plášť. To sa aj hralo dosť dlho, myslím, že v Prešove alebo niekde. Aj všeli, kde sa to hralo, ale toto konkrétne bolo vlastne v spolupráci s UKF-kou, s Univerzitou Konštantína Filozofa v Nitre. No a v podstate tam hrali študenti. Hej? A okrem týchto študentov tam potrebovali aj detský zbor. A bol teda nábor do tohto detského zboru a ja som bola tiež jedna z vybraných, ktorých nás tam vybrali. No a ja som mala možnosť proste pozorovať celú tú prípravu, všetko to proste nacvičovanie, skúšanie. To bol taký môj prvý kontakt s divadlom, to bol taký seriózny. A i keď som bola len speváčka v tom vlastne, ale nejako zasiahlo ma to jednoducho. Nejakým spôsobom som si vtedy povedala, že to umenie ma neskutočne baví. A na tom klavíri aspoň teraz ešte hráš? Alebo... Tak áno, len tak sama pre seba. Že nehrám nejako profesionálne. Lebo čo ja ťa poznám, tak zatiaľ hráš iba nám na nervy v tom divadle. Ďakujem. Áno. A celkom podľa mňa si sa to dobre naučil. Teraz všetci teraz vypnú tento podcast, pretože táto nás nezaujíma. Tá len hrá na nervy. Pekne vedia, aj to je nejaká hra, ja tiež občas hrám na nervy. No, načetla si to divadlo, ale ty si tam vlastne študovala čo konkrétne, aký odbor? V tej zuške? No. Tam som študovala, ako som hovorila, teda ten spev. Klavír som mala ako obligátny nástroj, teda menšia dotácia hodín tam je v podstate. Čiže nemala si herectvo? Alebo nemala. Lebo ja som si stále myslel, že ty máš vyštudované režisérstvo, alebo že neviem, či taký odbor je, nie, nič neviem, také. Ja som stále hovoril, že viete, chodím do toho divadla, tam máme režisérku študovanú, to bude pecka to divadlo. Jasné. Nie. Ja som popravde akože som k tomu dramatickému odboru som sa dostala až potom neskôr. To bolo, teda
mala som asi 12 rokov, keď som účinkovala v tom muzikáli, 11-12, to som bola fakt malinká. No a potom som tak vlastne premýšľala nad tým, asi do 15, že by som sa dala na ten dramatický odbor, že by som to vyskúšala. No a prijali ma aj na tento krúžok. No a teda v tej istej zúške som študovala potom teda aj spev, aj tento dramatický a tak nejak to vyeskalovalo k tomu, že som sa rozhodla, že ja to vlastne chcem robiť aj v živote. Hoci som išla študovať gymnázium, pretože to bolo také, že to určite v živote robiť nebudeš, takéto umenie a že to nechoď to študovať, že to ťa neuživí. Toto bolo hlavné, čo som počúvala zo všetkých strán. Tak som sa rozhodla, že teda dobre, idem na gymnázium a že keby náhodou zmením názor, tak aspoň nebudem mať že umeleckú školu, ale teda môžem si vybrať. Hej. No ale po gymnáziu ma to nejako neprešlo, ani počas gymnázia, stále som bola do toho tak nejako zažratá a stále sa akoby, možno práve tým, že som neštudovala na konzervatóriu, ale na gymnáziu sa tak ešte viac utvrdzovalo to presvedčenie, že skôr chcem ísť tým umeleckým smerom. No ale v podstate sa ti to podarilo, lebo ty v podstate teraz učíš a učíš v ten umelecký smer, ktorý si chcela a zároveň sa bavíš divadlom. Áno. Tak? Áno. Takže si vlastne šťastný človek. Áno, vlastne. áno, akože ja Áno, veď robíš to, čo ťa baví. Áno. Akože toto musím povedať, že ani sa mi nesnívalo niekedy v živote, že by som raz mohla robiť niečo, čo je mojím hobby zároveň. No a to je to najkrajšie, čo je. Preto ti hovorím, že treba v tom pokračovať ďalej. Áno. A ja som zakladal realitku, ale ako sa zakladá divadlo? Jednoducho. No, že ideš na živnostenský úrad, postaviť budovu a ideš. Je to jednoduchšie, nemusíš ísť takto, že na... Nemyslím si, že to je jednoduchšie, lebo keď zakladáš realitku, tak ty vieš, že zoberieš nejakých ľudí do tej firmy a tí niečo možno vedia, nevedia a ty ich to naučíš. Ale nájsť hercov do ochotníckeho divadla zo svojho okolia, to podľa mňa nie je len také ľahké. No ono to vlastne pramenilo z toho. Ja som začala študovať teda potom učiteľstvo hudobno-dramatického a hudobného umenia. A tam na tej škole, odišla som do Poľska na pol roka na Erasmus a potom som si tak nejako uvedomila po tom Poľsku, tam som mala čas aj premýšľať, že veľa ľudí z dediny mi hovorilo, že bolo by fajn, keby sme tu opäť mali ochotnícke divadlo, lebo kedysi dávno fungovalo v našej dedine ochotnícke divadlo. A ja som sa tak nad tým zamýšľala, že či vôbec by som na to mala niečo takéto spraviť. Lebo chuť bola, len treba aj tú odvahu do toho. No veď áno, do všetkého treba odvahu, do každého podnikania treba odvahu, ale je to proste divadlo. No je to divadlo, áno. Ale napríklad ja by som nikdy v živote nezaložila realitku, hej. To ti viem teraz takto na rovinu povedať, že ja by som to robiť nevedela, ale, tak áno, ale... hej, záleží od toho, že asi v akej oblasti sa pohybuješ. No dobre, ale chápeš, aj tak, z také realitky ty môžeš nájsť realitného maklera od Michalovec až po Bratislavu, ale ty do svojho divadla nemôžeš nájsť niekoho herca, ktorý bude dochádzať z Bratislavy. Jednoducho ty potrebuješ z ľudu, z dediny alebo z okolých dedín proste ľudí, ktorí si povedia, že však možno by ma to bavilo, ja by som sa tam postavil a ešte by som ťa dokázal počúvať, ako tam na nás sekiruješ. Áno, tak to nejako to aj bolo. Tak to nejako to inak aj bolo, že sme nechali v rozhlase, normálne dedinský rozhlas jedného dňa vyhlásil, že vtedy a vtedy sa stretneme v zasadačke kultúrneho domu a že zakladáme nové divadlo. Ale celé to bolo u mňa také, že som bola taká na pochybách, že či je to správne, nie je správne, či mi nejakí ľudia vôbec prídu. A ono ich prišlo asi 15 ľudí, mi tam prišlo. Ja som skoro odpadla. No ale koľko ostali? Wow, áno, nezostalo ich až toľko, ale to bolo presne takýmito životnými situáciami, že rozumieš, je to proste ochotnícke divadlo. Nie je to niečo, čo ti prináša peniaze, nie je to niečo, čo... Je to proste tvoja dobrovoľná činnosť. Ti to prináša radosť. Proste robíš to len pre radosť. Áno. Len veľakrát životné okolnosti to vidíme stále. Stále sa nám tam točia ľudia, lebo ťa veľakrát životné okolnosti, zmena nejakej práce alebo čokoľvek ťa prinúti k tomu, že musíš na istý čas prestať alebo sa rozhodneš prestať potom už úplne. A tak presne takto. Ale je to taký únik z takej tej reality, lebo sa prevtilieš do úplne inej role, akú hráš, aj keď možno, že dáš nejakú rolu, v ktorej sa človek nájde, ale proste je to taký únik z reality, že možno vtedy zabudneš asi na tom javisku. Aké to je. Ja som si nevedel predstaviť, aké to byť na javisku,
robil som sám rôzne školenia, kde som vystupoval pred ľuďmi a bolo ich tam dosť a tá tréma nejako opadla, ale toto je iné. Toto je proste niečo, čo vlastne hráš úplne niekoho iného a teraz nevieš, ako to celé... Ja som sa tam napríklad strašne bal, ako pokračovať v tých dejstvách a či vôbec budem vedieť, kedy mám začať ísť a tak ďalej a tak ďalej. No bolo to dosť náročné, ale o tom potom si povieme trošku neskôr. Takže dobre, tak založila si divadlo, ostalo vás vlastne koľko na tom začiatku, alebo koľko ste začali? Tak neviem presne ti povedať, že koľko nás bolo. Povedala som 15 ľudí, ale asi to ani nebolo presne toľko. Bolo nás fakt dosť. Bolo to určite minimálne 10 až 12 ľudí, čo sme začínali. V princípe stále nás je toľko, stále nás je veľa, ale pomenili sa tí ľudia, že jeden odišiel, ďalší prišiel, alebo odišiel, vrátil sa a takto. Takže ono to bolo tak presne, že životné situácie a tak, život nás takýmto spôsobom nejako doviedol k tomu, že koľko nás je dnes. Ale to bolo pred 5 rokmi a za 5 rokov v podstate nám neodbudlo z divadla toľko, práve že sa to len tak nejako prestriedalo. Hej. No odpovedal som na otázku, lebo som chcel vedieť, že koľko má reálne divadlo rokov, že koľko už fungujete, čiže 5 rokov. No ale začali ste v akých priestoroch? Priestoroch? To sa nedá nazvať priestor, hej? Ale áno, začali sme pred covidom, to bolo fakt, že Treba povedať, že to je priamo vo Výčapoch Opatovciach, aby bolo jasné, lebo to sme nespomenuli. Áno, vo Výčapoch Opatovciach v kultúrnom dome je zasadačka. Tam sme sa prvýkrát stretli a tam sme mali aj tie prvé stretnutia. Musím povedať, že ja som netušila, že čo robím. Ja som bola fakt taká, že absolútne neviem, že čo robíme, do čoho idem a bála som sa, tešila som sa, ale keď prišli tí ľudia za každým na tú skúšku a prišli a povedali, joj, my sa sem tak tešíme a nás to tak baví, tak úplne ťa to tak nabíja tou energiou, že dobre to robíme, poďme ďalej. A vlastne potom začali zatvárať hranice, začali zatvárať obchody, divadlá, kultúrne domy, všetko. Proste zrazu to divadlo, som sa tešila z neho asi 4 mesiace, teda sme sa tešili a prišiel COVID. A že čo teraz? No... Tak to bolo asi dosť náročné obdobie pre každého. Veľká facka. A v ktorej hlave vznikol názov Divoch? Alebo čo to vlastne znamenalo? Či ste, neviem, takí diví ľudia, ako hovoríme my východniari? To je jedna vec, ale popravde si už úplne nepamätám, kto presne prišiel s týmto nápadom. Mne sa tak vidí, že dokonca až 2 osoby mali rovnaký nápad. Alebo taký podobný a tak sme ho nejako spojili, takže nebudem menovať, neviem presne. Je to vlastne Div, Och a my sme Výčapy Opatovce. A Divoch je tiež predelený tou pomlčkou. Takže Div ako Výčapy, pomlčka Och ako O ako Opatovce. Takže tam máš taký skrytý názov dediny. To sa ti bude ťažko vysvetľovať, keď ťa pozvoní do Telerána toto. Áno, no zatiaľ ma tam nikto nepozval, tak potom to budem riešiť, keď ma niekto pozve. Musí si vymyslieť skrátenú verziu. No veď preto sme Divoch, lebo by to bolo dlhé, keby sme to mali... Diviaci. Áno, no a potom ešte jedna skrytá vec tam je a Div je ako divadlo a Och ako ochotnícke, hej, takže Divoch. Takže takto nejako to vzniklo. Za tých 5 rokov ste už prešli nejakými hrami. Prvá hra bola ktorá? S brokovnicou na manžela. A tam ste hrali, alebo koľko hercov to hralo? 5 hercov to hralo, ale mali sme to alternované. Takže v podstate... To znamená, že sa striedali herci na tej istej postave, hej, viacerí. No, a tak prišla prvá hra a aká bola prvá premiéra tej hry? Po akom čase ste dokázali naskúšať tú vlastne prvú, lebo boli ste v zasadačke. Hej. A neviem, ako ja si to nejak teraz tak predstavujem, ale neviem si predstaviť, ako ste to zahrali prvýkrát. Že... No takto, my sme boli v tej zasadačke pred tým covidom, potom prišiel covid, nás to odstavilo. Neviem ti presne teraz povedať čas, na aký dlhý čas nás to odstavilo, ale pol roka to bolo určite. A potom sa postupne začali tie pravidlá tak upravovať, že už sme sa mohli aspoň stretávať. Takže my sme sa potom začali znova stretávať.
A premýšľali sme nad tým, že keby nacvičujeme napríklad v kultúrnom dome, no ako vieme, kultúrne domy zvyknú byť vyťažené, lebo tam sú všetky možné akcie, aktivity, neviem čo. A my teda v obci máme dosť veľa organizácií, takže kým by sme sa tam vystriedali, tak by to dlho trvalo, kým by sme niečo vôbec dali dokopy a nacvičili, hej. No tak sme sa zamýšľali, pretože sme vedeli, že v obci máme jednu budovu starú, ktorá v podstate slúžila ako kino kedysi. A netušila som, ja ani nikto asi z nás netušil, že ako to tam vnútri vyzerá, tak sme pána starostu poprosili, či by nám mohol otvoriť to kino, že by sme chceli vidieť, čo tam je a že či by vôbec bolo možné, že by sme v podstate to kino potom si tak nejako skultúrnili a fungovali tam. Zistili čo sa vlastne podarilo trošku, nie? No, čiastočne aj áno. A dovolím si povedať, že áno, podarilo, pretože potom sme sa fakt pekne dohodli, fungovali sme tam, ale akože my sme sa tam dostali dovnútra, tam boli pavučiny, že od stropu až po zem. No dobre, to si prejdeme, ale ešte stále čakám na odpoveď, ako dopadla prvá hra. No a tam sme vlastne začali nacvičovať, len katastrofálny stav budovy a jedno s druhým, takže nám to trvalo dlhšie, kým sme vôbec tú budovu dostali do takého stavu, že sa tam dalo nacvičovať, hej. Tak a keď už sme ju my dostali do toho stavu, tak v podstate ja si myslím, že to trvalo aj rok, kým sme to nacvičili. Dokopy, keď zrátam aj to pred covidom, aj to potom, aj to s tým všetkými prerábaniami a tak to trvalo asi rok. Tak maximálna vytrvalosť asi musela byť. To tak tomu vera. To bolo... Pýtam sa tretíkrát, ako dopadlo to predstavenie. No a to predstavenie prvé dopadlo výborne. Akože dopadlo... Pre koľkých ľudí ste hrali? Pre 50, pretože stále boli obmedzenia. Stále bolo obmedzenie, že do divadla nemôže ísť viac ľudí, ale hrali sme to, my sme mali asi 5 repríz. Aby tam sa tí ľudia vlastne mohli prestriedať. No hovorí, že trvalo to rok, dobre, boli tam prestávky, bol COVID. Aký je ten proces, keď si tak človek teraz, ktorý nás počúva, predstaví, že neviem, ochotníci hrajú divadlo, veď oni sa niekde zídu, hej, popijú si tam niečo si tam zahrajú, bohvie, ako to vyzerá, ale aký je ten proces vlastne prípravy toho jedného predstavenia, že čo všetko za tým je, tak v krátkosti možno keď povieš, že... Je za tým veľa. Sa to v krátkosti nedá povedať. Ako viem to stručne tak akože vymenovať, čo všetko treba, tak v prvom rade treba nájsť hru, ktorú budeme hrať. Mojou úlohou, ako kým som režisér a úlohou režiséra je nájsť hru takú z toho pohľadu, že sme ochotníci a nie sme profesionáli, nevieme zahrať úplne všetko. To znamená, že ja vždy sa snažím nájsť hru, ktorá by mi pasovala na mojich hercov. Postavy, ktoré viem napasovať na hercov, prípadne si potom tie postavy upravujem tak, aby som nezasahovala do toho deja nejako veľmi, ale aby to tomu hercovi sadlo. Preto máte najradšie hry, ktoré sú, ako hovoríte vy, že sú bizarné, hej? Že bizarné, vtipné, zábavné, ale to láka aj toho dedinského diváka viac. Ako keby mu tam zahrám nejakú smutnú baladu alebo niečo, tak asi mi toľko ľudí nepríde, ako keď áno, keby Macbeth alebo Otelo, tak to hneď by bolo, že... A chceš povedať, že my by sme nevedeli zahrať Otela? No práve to nechcem povedať. Práve toto nechcem povedať, pretože ja som zistila, že tam mám v tíme neskutočne talentovaných ľudí. Ja síce neviem ani o čom to je to Otelo. Ale to nevadí, to je v pohode. Ale zahrali by ste to. Je to teda, vráťme sa teda k tomu procesu. Je to proces. Teda ja hľadám najskôr hru, ktorá by sa dala napasovať na nás. Potom potom musím vlastne tú hru nejakým spôsobom dostať do počítača, vytlačiť, preškrtať, pretože väčšinou sú tie hry veľmi dlhé a to by nikoho nebavilo. Ani nás, ani tých divákov by to nebavilo. A potom musíme sa stretnúť, rozdeliť si úlohy, rozdeliť si postavy, spraviť si čítačku. A teda ja musím vysvetliť za každým, že o čo ide v tej hre, aby to nebolo také, že ja vám niečo dám, no a toto budeme hrať a vy ani neviete o čom, hej. Takže to je taký akože začiatok. Ale potom teda sú skúšky. Na začiatku si určíme, kedy chceme mať premiéru. Väčšinou si určujeme aj, že v ktoré dni v týždni máme skúšky, ale väčšinou to je tak, že jeden deň je fixný a potom ten ďalší deň, napríklad keď skúšame 2-krát do týždňa, ten ďalší deň sa hýbe podľa toho, kedy ako sa dá
lebo niekedy sa nedá skúšať 2 dní, niekedy sa nám to poposúva, lebo napríklad dáme si pondelok a stredu a zrazu v stredu má niekto neodkladné povinnosti a musíme to presúvať a tak ďalej. Posledná hra, ktorá sa teraz hrá, je Odvážnemu šťastie praje. A to je hra, myslím, z roku 1000 až 800 niečo, nie? Myslím, že až tak staršia. Hrala sa kedysi v roku 1956, keď si pamätám. Ja som si to niekde hľadal, fakt. Ešte predtým, dobre. Keď som videl prvýkrát scenár. Neviem, kde sa hrala, to určite neviem. Ale bola vlastne preložená aj do slovenčiny, čiže hrala sa v nejakom slovenskom divadle. Nepamätám si v ktorom, ale myslím, že to bolo 1950 niečo po vojnovom stave, alebo po vojnovom období. A na čo si tak najviac hrdá za tých 5 rokov v tom svojom divadle, že to si tak povie, že toto sme proste tak dokázali a hneď na to dám takú kontru, že čo bolo také, že úplne, že taký ten fail, že toto mi proste nevyšlo, že absolútne, že to bol prepadak alebo niečo. Ako povedala by som, že tie hry, ktoré sme zatiaľ mali, my aspoň z odozvy divákov ani jedna nebola, že prepadák. Takže za toto som vďačná a myslím, že na toto by sme mali byť všetci aj hrdí, lebo je to také niečo, čo... No, je to trošku aj rarita, lebo nie vždy ti proste 3 hry alebo 4-5 hier po sebe vyjde tak, že to má aj úspech. Hej. Ale zatiaľ sa nám tieto, no takto, také väčšie hry sme mali 3 a plus sme mali potom takú aj s detským spevokolom od nás z VCHAP sme mali také hudobno-dramatické pásmo a to malo tiež veľký úspech a tiež sme chodili po rôznych dedinách s tým, bolo to také vianočné pásmo. Povedala by som, že asi taký, že úplne prepadak nebolo nič. Aspoň nespomínam si na nič také, čo by snažím sa všetko brať tak pozitívne, že aj to, čo proste bolo horšie, alebo to, čo nám napríklad, keď sme nevedeli zohnať hercov alebo jedno s druhým, že chlapov nemáme proste. No a teraz ešte k tým hercom, keď si ich načrtla, a snaží sa každému hercovi dať takú nejakú rolu, aby mu sadla. Tak. A občas v tých hrách, alebo neviem, či v tých hrách si mala aj nejaké pikantné scény, ktoré ti povedali, že možno toto nezahrám, alebo si to musela možno ináč. Hrajú ochotníci pikantné scény? A vieš, alebo niekto sa môže hanbiť výzliec, vieš, akože nemyslím teraz celý, hej, ale tak chlapi dať dole tričko, alebo čo neviem, hrať v slipoch, alebo neviem, však sú rôzne. Áno, mali sme aj takéto, že sa museli vyzliec. A čo na to títo ochotníci? Chalani to mali tak, že do treniek sa museli vyzliec. Tak tí boli radi, tým to nerobí problém. Vôbec im to nerobilo problém, mala som pocit, že ešte tú scénu si najviac užívali. Dievčatá, tam napríklad niekedy je také, že mali sme v tej prvej hre, sme mali takú prácu s rebríkom a že musela vyliezť na rebrík a proste pustiť sa a robiť Titanic a jedno s druhým a potom zrazu spadnúť z toho rebríka, akože reálne z rebríka odpadnúť do náruče. Tak s týmto sme mali teda alternovanie, jedna nemala problém, druhá mala, čo je úplne pochopiteľné, takže pikantná scéna to síce nebola, ale v tom čase, akože na tom javisku, mala na sebe iba deku. Aha. Takže keď sa toto ráta za pikantnú scénu... To bola tá brokovnica? To bola tá brokovnica, áno. Musím niekde pozrieť. Ona vlastne padla do vedra s farbou a tým, že bola zafarbená a prišla robiť nejaký sociálny dotazník alebo niečo také prišla robiť, tak ona v podstate bola pekne v gala oblečená, celá od farby, tak ten akože majiteľ domu jej ponúkol, že jej dá deku. No. Tak bola v deke. Zaujímavé. To by som si musel pozrieť. Snáď to niekde je. Tak áno, no, ľudia majú radi akože na tých predstaveniach proste niečo, čo by ich zabavilo a preto je to možno ťažké pre tých ochotníkov zahrať niečo, čo profesionáli asi berú akože ako úplne normálnu robotu, nie? Alebo či? Nejak to vnímam inak? Podľa toho v akom zmysle? Ja neviem, však ako pikantná scéna môže byť hociaká, tak ja neviem. Môže to byť od vyzliekania, môže to byť od nejakého objímania, neviem, môže byť proste čokoľvek, chápeš? Áno, keď sa bavíme o tomto, tak určite je to úplne iné. Nehovorím o žiadnom tvrdom porne na javisku. Dobre? Nie, je to úplne iné, akože jasné, že tak... Nie je to ich práca proste. Nie sú v tom tak nejako vychovávaní tak ako tí herci a naozaj herci veľakrát, keď majú nejakú takúto postavu, tak proste
no vieš, ako z niečoho žiť musíme, no, takže ale berie to herec takúto pikantnú rolu, že však je to moja robota, akože nič za tým není. To ja neviem. Máš nejaký známy, niektorí také niečo robia, nie? Ale tak konkrétne na toto som sa nikoho nikdy nepýtala. A si to vieš predstaviť tak ako, že úplne odosobníš, keď hráš takúto rolu? Áno? Ako určite áno. Určite hej, lebo to... Vieš, akože oni nemôžu byť sami sebou. Preto je toľko vzťahov, že sa vlastne vedia odosobniť medzi herečkami, hercami, že... Hej. Áno, hej, že hneď po nejakom seriáli vznikne nový vzťah. No, túto tému nenačrtávajme. Je to preto, že sa vedia odosobniť, ja sú profesionáli. Dobre, myslím, že sme si odpovedali na túto otázku. A vrátim sa ešte k tej samotnej budove, lebo to ma tak zaujíma, že ty si v podstate skriesila starú budovu zaprašenú, a dostali ste jej, alebo teda dostala tá budova znova nejaký nový nádych, nejaký nový život. A tak áno, hej, lebo začal sa tam hrať, začalo sa tam svietiť, kúriť, takže tá budova sa začala znovu... Nekúri sa tam, ale videl som tam tie lampy, občas tam niečo. Ale tie už máme zakázané, takže... Áno, ja keď som napríklad vošiel, tiež som nevedel, že čo z tohto čakať. Veď aj v podstate s manželkou, keď som sa doma o tom bavil, že vieš čo, že však ja tam idem, ako uvidím, však prenášam, už tam nepôjdem. Pre teba to musel byť riadny kultúrny šok, inak keď si prišiel do takého divadla. Kultúrno, nekultúrne. Ďakujeme teda. Celé to bolo také, no, akože bolo to zvláštne, no, človek tak musí proste nejak sa tam buď cítiť, alebo necítiť, neviem. Je to také, ale bolo to fajn. Mňa zlákala tá super partia, ktorá tam bola, takže ja dúfam a držím palce, aby tam aj títo ľudia ostali, alebo prišli aj takýto istý s rovnakou krvnou skupinou, to je asi najpodstatnejšie v tom divadle. Hej. A tá budova sa skriesila a ty si v podstate vzdýchala taký ten nový život, aj tí herci, aj tie vystúpenia, ľudia začali chodiť do divadla a začali ju nejako vnímať ináč, že tu zase existuje, nie je to len nejaká opacha v strede obce. Áno. Čo sa z nej bude diať teraz, lebo vieme, že sa má rekonštruovať a možno, že aj rekonštruuje sa aj kvôli tomu, že videli v tom potenciál aj práve kvôli tomu, že si vlastne to divadlo urobila v tých výčapoch. Alebo je to šťastí tak, hej, možno? Dúfam, že to teda je aj kvôli tomu, že v podstate sa to prerába, že sme kvázi my nejako poukázali na tú budovu, alebo tak. Je pravda, že ja som mala aj viac rozhovorov s pánom starostom, že by sme boli radi, keby sa tá budova zrekonštruuje, už aj z toho dôvodu, že nechceme tam zostať akože jeden deň, ale chceli by sme, aby to fungovalo a chceli by sme, aby, no konec koncov je to krásna kultúrna budova, ktorá sa dá využívať naozaj. Či už na divadlo, na kino, na vystúpenia, na čokoľvek. Áno, na čokoľvek. Je to perfektné, je tam super sedenie, akože... A si videla nejaký vizuál, ako to bude vyzerať? Konkrétne vizuál nie, videla som projekt, ako to bude vyzerať. Ja z môjho pohľadu realitného makléra tiež predávam jednu nehnuteľnosť vo Výčapoch konkrétne a pre mňa je to úplne skvelé, keď im vlastne môžem povedať, že v tejto obci sa nenachádza len proste nejaká klasický škôlka, obchod, jednotná krčma, áno, už keď je lepšie obec má nejakú reštiku alebo nejakú proste vývarovňu, ale jednoducho poviem tým ľuďom, že viete čo, tu na obec žije kultúrnym životom a je tu proste kultúrny dom a je tu navyše divadlo a je to úplne také, že wow, taký wow efekt u tých ľudí zbudíš, že ja si osobne myslím, že to pridáva strašne tej danej obci alebo kdekoľvek, kde sú divadla, takéto kultúrne podujatia. Osobne si myslím, že, a to som myslím, že aj včera hovoril, že mi príde, že viac to divadlo tej obci prospe ako nejaké kino, lebo tých kín je už dneska dosť, je ich proste na každom rohu, aspoň v tých mestách. A zase do tých kín chodia ľudia za takým tým iným zážitkom, aj tie technológie 3D a tak ďalej, ten zvuk. A však možno aj to kino po tej rekonštrukcii dokáže vyprodukovať to, čo možno nejaký Cinemax, hej. Ale to divadlo je podľa mňa úplne niečo iné. Tá atmosféra, tie svetlá, to je to úplne iné. Aspoň ja to tak cítim. Akože asi by som úplne neporovnávala kino a divadlo, lebo to je asi neporovnateľné, lebo tam doslova v divadle je niečo, tam prichádza ten moment, kedy kvázi sa zžiješ s niekým, kto aktuálne hrá na tom javisku a naozaj vydáva tam neskutočný výkon. Tým nechcem podhodnotiť filmy, že by tam neboli vydané veľké výkony a jedno s druhým, ale teda akože tak. A ja napríklad akože viem, že to kino je istým spôsobom aj taká nostalgia pre určitú
časť ľudí v našej obci, pretože si pamätajú, tu som ako mladý chodil do kina a tak. Takže viem, že to kino má určitú hodnotu u nás v obci. Tým, že to tam aj bolo a tak. Ale verím v to, že nejakou takou spoluprácou toho kina a toho divadla dokážeme vlastne v obci tak nejako oživiť, obnoviť tú kultúru, pretože mala som už pocit, že trošku to u nás haslo. Tak, ale už vy ste za to obdobie už vybudovali si meno, čiže o vás ľudia už vedia aj v okolí, že tu divadlo je a proste myslím, že máte veľmi dobré meno. Alebo to tam máme, lebo veď akože patríš k nám. Som teraz tak trošku súčasťou tohto divadla. Hej. Rozmýšľam ešte o tom, že chcel som sa vrátiť tým hrám, ale vypadla mi otázka. A áno, chcel som sa spýtať, lebo aj teraz pripravuješ nové hry a či tá inšpirácia na tie nové hry je niekde, alebo kde sa vlastne rodí. Rodí sa od niekoho, rodí sa z tvojej hlavy, lebo si veľa, že chceš hrať hry, ktoré by patrili ľudu, bežnému, ale by boli tak trošku bizarné. Nemusia byť bizarné. No tak ale väčšinou sú. Áno. Áno. Ja mám rada, keď sa ľudia smejú. Proste mám to rada. A mám rada, keď si tak spoločne oddychneme pri tom, že sa spoločne všetci zasmejeme a naozaj pre mňa je najväčšia asi odmena okrem toho potlesku tam na tom javisku pre tých hercov a pre nás všetkých, tak okrem toho je pre mňa najväčšou odmenou ten smiech ľudí v sále. To je niečo neopísateľné, keď sa zasmejú na niečom, čo proste sme my vytvorili, alebo čo my produkujeme, hej. Fascinuje ma to, že ja mám niekedy pocit, že na tomto by som sa zasmial, ale na tom sa nesmejú. A na tom, na čom by som sa nezasmial, na tom sa proste rehoce jak blázni a potom tak sa z tých dosah pozerám dole, že toto je také vtipné. No. Proste neviem, reagujú tak zvláštne tí diváci. Je to tak, no akože, no vieš, je to proste takým štýlom vždy, že 100 ľudí 100 chutí a v divadle to platí obzvlášť. Dokonca môže byť aj také, že ľudia ani nereagujú nejako, ale keď sa pozrieš do sály, tak vidíš, že oni s otvorenými ústami sledujú dej, hej. Ale popri tom sa ani nezasmejú, nezatlieskajú, nespravia nič a sú tak udivení, že sa nevedia ani smiať. No, asi. Takže sú rôzne reakcie a proste to je na tom to krásne a to pestré, že nikdy nevieš, kde ti ľudia zatlieskajú, kde sa ti zasmejú a tak a to je to super, že im môžeme prinášať takú všestrannosť. Chystáme určite ďalšie predstavenia tejto rozprávky. Odvážnemu šťastie praje chystajú sa aj v októbri, aj v novembri a môžeš kľudne tak pozvať ľudí, v podstate, aby si to nejako sledovali, lebo tie termíny sa momentálne kreujú, ale môžu sledovať sociálne siete, tiež nájdu podľa názvu Divoch a takisto aj YouTube kanál, na ktorom dávame takéto naše perličky z rôznych vystúpení alebo aj zo skúšok. Áno. Máme ten pocit, že práca ťa musí baviť a až potom má zmysel. My, makléri so srdcom, vám aj bežnú prácu vieme spríjemniť.